Do Klokočova na Zemplíne v deň sviatku Bohozjavenia zavítal arcibiskup Cyril Vasil už druhý rok po sebe, aby v duchu spomienky na Ježišov krst posvetil vody Zemplínskej šíravy. Prezidentka Zuzana Čaputová prijala koledníkov dobrej noviny. Grécko-katolícku cirkev reprezentovala farnosť z Vranova nad Topľou Čemerného. Január je v grécko-katolíckej cirkvi sviatkom Bohozjavenia nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Patrí medzi najstaršie sviatky a zaradzujeme ho k 12 veľkým sviatkom liturgického roka. Pod týmto názvom sa rozumie sviatok, pri ktorom sa spomína a oslavuje krst Ježiša Krista v Jordáne. Bohozjavením sa nazýva preto, že pri krste sa zjavila presvätá Trojica – Otec, Syn a Duch Svätý. Na Mariánskom pútnickom mieste v Klokočove v tento deň slávil archierejskú svätú liturgiu spojenú s veľkým svetením vody vladyka Cyril Vasil, košický eparchiálny biskup. Do Klokočova na Zemplíne v deň sviatku zavítal arcibiskup už druhý rok po sebe, aby posvetil vody šíravy a aby aj svojou prítomnosťou a v duchu encykliky Laudato Si pápeža Františka upozornil, že tento región sa zaradzuje medzi najviac ekologicky ohrozené územia Európy a preto si vyžaduje náš záujem aj konkrétne riešenia. Tak ako minulého roku sme začali prvýkrát, aj tohto roku pokračujeme s tradíciou, kedy si uvedomujeme, že dôležitosť je nielen sa zúčastniť v chráme, ale kam si aj putovať. A preto aj tohto roku sme sa vybrali k brehom Zemplínskej šíravy. Tak ako vladyka naznačil, že tento región má častokrát problémy aj možno, že s rôznymi znečisteniami, aby možno, že tento spôsob dáru Božieho skrze posvetenie vôd, nielen jordánskych, ale aj vôd Zemplínskej šíravy, nám pripomínalo, že máme v srdci nosiť vodu ako Boží dar a o tento dar sa stále starať. Zvyk posvetenia siaha do prvých storočí kresťanstva. V priebehu stáročí sa ustálili rozličné spôsoby posvetenia. Východný obrad pozná malé a veľké svetenie vody. Veľké jordánske svetenie vody sa koná 2 razy v roku. V predvečer Bohozjavenia a na samotný sviatok. Veľý je si, Hospody, preto aj ja hriešný a nedôstojný tvoj služobník, ohlasujúci to tvoje veľké zázraky, s pokornou bázňou volám. Pri modlitbe posvetenia kňaz postupne 3-krát ponára a žehná vodu trojitou sviečkou. 3-krát dýchne a žehná vodu v podobe kríža a nakoniec ponorenou rukou žehná vodu. V tomto obrade sa naozaj spája hlboký teologický, duchovný zmysel, ale istým spôsobom je to aj pripomienka tých najširších súvislostí posvetnosti celého stvorenstva. Niekto by mohol povedať, že hovoríme tak trochu aj o zmysle ekológie.
dnešný deň, dnešný sviatok si pripomíname Kristovo zostúpenie do vody Jordánu, jeho krst v Jordáne. Ale liturgické texty nám stále hovoria, že to, čo sa vtedy odohralo, sa aj dnes znovu a znovu odohráva, pretože my všetci žijeme už v neustálej Božej prítomnosti. A tento rozmer vzťahu medzi stvoriteľom a stvorenstvom, keď on, berúc na seba podobu človeka, vstupuje do tohto viditeľného sveta takýmto spôsobom, je pre nás pripomienkou, že všetko, čo existuje, je istým spôsobom posvetné. Všetko má vzťah k svojmu stvoriteľovi. A práve toto dnešné posvetenie vody, ale súčasne naozaj celého stvorenstva v tento dnešný deň je tomu osobitnou pripomienkou. Posviacame vodu, ktorú si potom vezmeme do našich domov, aby sme ňou pokropili náš príbytok, aby sme ju mohli nábožne prijímať. Ale to všetko je len uvedomenie si toho, ako preniká duchovné a materiálne náš život, ako sa v nás môže sklbiť, spájať tento transcendentný nadprirodzený rozmer s našim prirodzeným. Z teologického hľadiska vnímame fakt, že tak ako Ježiš Kristus posvetil vody pri svojom vstupe do rieky Jordán, my obradom svetenia vody akoby nechávame Ježiša Krista znovu vstupovať do vody, ktorá je princípom života a zároveň napája všetko živé. Ten obrad ponárania sa do vôd, my ponárame kríž, ponárame ruku, dýchame na túto vodu, ktorú posviacame. Tento obrad má svoje hlboké zdôraznenie práve pri obrade krstu, v tej jeho najpôvodnejšej, najsprávnejšej forme, pri krste ponorením. Je to pripomienka ponorenia sa do Kristovej smrti a jeho zmrtvých vstania. To trojnásobné ponárenie a vynáranie má byť pripomienkou Kristovho trojdňového spočinutia v hrobe, ktoré je zárukou ale jeho vzkriesenia a toto jeho vzkriesenie je zárukou nášho večného života. Takže dnešná liturgia je tak bohatá na krásne, hlboké symboly, ktoré v sebe spájajú starý zákon, prechod cez Červené more, prechod cez Jordán s archou, umývanie sa Námana Sýrskeho, aby bol očistený od malomocenstva, s novozákonnými obrazmi Jána Krstiteľa, Kristovho zostúpenia do vody Jordánu, ale súčasne toto spojenie preniká celé stvorenstvo cez všetky veky a vstupuje do nášho života. Prajem teda všetkým, aby aj dnešné slávenie bolo krásnou príležitosťou k uvedomeniu si toho, ako sme hlboko zasadení do Božej prítomnosti, ak si to uvedomujeme a chceme z toho vyťažiť duchovný osoch. Sviatok Bohozjavenia sa vo východnej cirkvi začal sláviť už koncom 2. a začiatkom 3. storočia. Z východu tento sviatok prešiel aj na západ. Kým na východe tento sviatok svetia ako udalosť krstu Ježiša Krista v Jordáne a zjavenie Boha v 3 osobách, na západe v sviatok Bohozjavenia prizvukujú poklonu múdrcov, krst Ježiša a zázrak v Káne Galilejskej. Desiateho januára prijala v prezidentskom paláci koledníkov dobrej noviny prezidentka Zuzana Čaputová. Koledovania sa zúčastnili mladí a deti z 3 farností celého Slovenska. Každé 3 roky má možnosť koledovať v prezidentskom paláci aj vybraná grécko-katolícka farnosť. Tento rok Prešovskú archieparchiu reprezentovala farnosť Vranov nad Topľou Čemerné s filiálkou Vechec. Mladí krátkým pásmom zvestovali prezidentke radosnú novinu, narodenie nášho spasiteľa Ježiša Krista. Program obohatili vinšami v Zemplínskom nárečí a rusínskymi koledami. Krátke pásmo ukončil kaplán farnosti Matúš Sejka svojim vinšom a pozdravom Christos raždájeca. V závere mladí prezidentke darovali dary, sadu maľovaných hrnčekov z chránenej dielne Dúha, perník s motívom Betlehema a ikonu Svätej rodiny, aby zdôraznili úlohu rodiny v dnešnom svete.